Holub hrivnák. Columba palumbus. Je to zaujímavé na tých holuboch, že ako oni sa vedia vrátiť. Mnoho ľudí sa ma pýtalo ešte z čias, keď som bol holubár, aktívne som sa venoval holubárčine, sa ma pýtali ľudia, ako to je, že ten holub vie, kam má letieť, kedy sa má vrátiť. Mílka, veľká mílka. Holub je vždy odvezený, či už v klietke, alebo akým prostredníctvom na nejaké vzdialené miesto a je vypustený a vracia sa späť. Holub sa vracia a orientuje sa podľa geomagnetického poľa Zeme a tiež podľa uhlu Slnka, pod akým uhlom lúč dopadá na miesto, kde holub je zvyknutý, kde už má buď hniezdočko alebo svoj krmelec, teda svoj holubník. Vždy sa vráti, teda takmer vždy. Môže sa stať, že ho cestovala pílačná mačka alebo dravec ho skolí, môže sa stať, že je zostrelený úbožiak, ale väčšinou sa vráti. Dobrí holuby sa vžacajú, jak mi hovorila Milatka, že bol taký film. Raz sa mi však stalo, že holubok sa vrátil, ale to je veľmi taká kuriózna situácia, sa stala vec, že on sa vracal a bol mimoriadne vyčerpaný, pretože letel až z Kráľovského chlmcu a bol tak vyčerpaný, že mal svalovicu na krídlach a on sa vám vrátil pešo po poli. A hovorí sa o nás, že vraj sme holubičí národ, ale v dobrom, pretože holub vie, kam sa má vrátiť. Srdce vie, kde je ukotvená jeho duša a tam sa treba vždy vrátiť. To isté napríklad Milatka. Keď spolu četujeme cez WebMVolk, občas mi napíše brb. Drb. Čo značí táto skratka? Be right back. Vrátim sa späť. Je to chválihodné, že už vie aj ona sa orientovať v skratkovej pojmológii, ale ja sa priznám, túto skratku nepoužívam. Pretože ja mám chat cez WebMVolk stále pri sebe. Čiže ja sa nemôžem vrátiť, pretože ja sa nemám odkiaľ vrátiť. Ja to mám stále pri sebe. No. Najvyšší čas krmiť, pieskomilky sú hladné. Takže BRB, be right back, až keď nakrmím.